Hľadáte prirodzenú a vysoko stráviteľnú výživu pre vášho štvornohého priateľa? Paex hydinové ragu je ideálna mrazená zmes, ktorú si zamilujú psi aj mačky. Táto poctivá kombinácia spája kvalitné morčacie a kuracie srdcia so žalúdkami. Srdcia sú cenným zdrojom svaloviny, železa a dôležitého taurínu, ktorý je kľúčový pre zdravie mačiek. Na druhej strane žalúdky v tejto zmesi prirodzene podporujú zdravé trávenie a vyváženú črevnú mikroflóru vášho miláčika. Vďaka jemne mletej štruktúre a absencii kostí je toto ragu bezpečné aj pre najmenšie plemená, šteniatka či seniorov s citlivým žalúdkom. Ide o vynikajúcu doplnkovú zložku, ktorú môžete použiť ako základ pre vaše vlastné barf menu na mieru. Pre dosiahnutie vyváženej stravy odporúčame ragu kombinovať s kostiami alebo zeleninovou prílohou. Podávajte surové po rozmrazení pri izbovej teplote a nezabúdajte na hygienu pri manipulácii s mäsom. Piper's Treats – správna cesta k zdravému krmeniu.